Čaute dronisti, možno ste si všimli, že prednedávnom sa na sociálnych sieťach objavila taká správa, že sa v LA pri hasení požiarov zrazil dron s hasičským lietadlom. A kvôli tomuto dronu potom nemohli hasiť, až kým nezistili, že to nebo je čisté a môžu ďalej lietať. Nechcem teraz súdiť, múdry nesúdi, múdry sa z toho poučí. Tak som sa snažil zistiť, ako je to u nás v prípadoch, keď niekde horí, a ako sa v takýchto prípadoch okolo môže lietať s dronom. No a zistil som jednu vec, že toto nejak u nás ošetrené nie je, pravidlá tam žiadne v podstate nie sú a preto som sa spojil s kompetentnými ľuďmi od hasičov a budúci týždeň by som mal stretnúť s takýmito ľuďmi, hlavne teda s človekom, ktorý má na starosti lietanie s dronmi, keďže u nás, chvála Bohu, a snáď nejsú také veľké požiare, kde by museli zasahovať hasičské lietadlá, ktoré myslím ani nemáme. Takže budeme sa rozprávať o tom, aké problémy môžu alebo riešia títo hasiči a v podstate ako by sa mali chovať ostatní dronisti, ak chcú nejaký ten požiar natočiť a možno trebárs, keď vidíte takýto požiar a ste vlastníkom nejakého dronu, možno, že sa občas tým hasičom aj vaša pomoc hodí. Takže podebatujeme s nimi na túto tému a ak ste na to zvedaví, tak nezabudnite odoberať tento kanál. Predpokladám, do nejakých 2-3 týždňov by som tu mal mať nejaké informácie aj z tejto oblasti. Takže teším sa na toto stretnutie a my sa vidíme pri tom videu, keď bude hotové.